Túto reláciu vám prináša váš veľký obchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Vítam vás v rybárskej televízii. Leto sa nám prehúplo do druhej časti, alebo druhej polovice. No a postupne dochádzame na to, že ryby ako keby dostali rozum, začínajú byť opatrnejšie, berú menej, alebo berú tak špecificky. A práve na túto tému sa budeme baviť dneska s Damirom a konkrétne pôjde o lov sumcov. Preto, lebo mnohí sa na nás obraciate s otázkami, čo robiť, je veľa nepremenených záberov, strhnuté ryby, no tak o tomto všetkom sa budeme baviť. Ja teraz zavolám Damirovi. Peťo. Čau, Damir. Voláme ti kvôli tomu, že si nevieme rady s nejakými otázkami ohľadne sumcov. Viem, že ty na sumcov chodíš, samozrejme aj ja. Mohli by sme sa porozprávať, ako je to so sumcami v auguste alebo v druhej polovici leta. Aké máš skúsenosti, čo sa týka ich aktivity, ich stanovišť a porovnať to, ako to je v júni, ako je to v auguste? No, neviem, či ti nejako pomôžem, keď si neviete rady, ale však poďme to trošku prebrať. Takže čo ťa zaujíma je prvé? Prvé by som chcel vedieť, že aká je aktivita sumcov a teda keď si už teda povieme, že je slabšia ako bola v júni, v júli, prečo je tomu tak a na čo tí sumci došli? Či sú nejako vyškolení, vycvičení alebo ako je to? Tá aktivita, ono v podstate všetko určite je, ty si osledoval, že ona sa to každoročne opakuje, že vlastne v tom júni, ak sa začne po tej zime, potom po tej jari, keď sa nechytajú tie sumce, tak teda von tie menšie, no sú takové ohlúpejšie a takto, takže tých záberov je, aj sa pochytá. No a potom tak ako každý rok sa to opakuje, polovica júla, prelom júla, august, už tých záberov je menej. A čím si to vysvetliť, no tak vieš, už sa chytá. Dlhšie sa už chytá a troška toho kúkajú. Tie väčšie, tie jedince väčšie tie nezabúdajú, hej. Tie si pamätajú stále, ale tieto metrovice a takéto 1,20 m, tak okúkajú to, niektorí sa pichne, niektorí sa chytí, pustí. Vieš, povedzme si na rovinu, že máme august, takže od júna to sú aj desiatky sumcov, už to išli do mrazničiek, takže zasa ich je v tých vodách menej a toto všetko má vplyv na tie zábery. Jasné, a môj názor je taký, a možno nebude súhlasiť, alebo skúsenosti mám také, že ono to pred neresom a po nerese sú tie sumce žravé a oni v podstate lovia všetko a stále a všade. A kdežto od augusta, alebo druhej polovici júla a v auguste, oni už sú zalezení na svojich stanovišťach, už nelovia tak plošne, jak v júni. A nelovia ani každý deň. Oni lovia raz za 3 dni, dajme tomu. Nemáš s týmto nejaké skúsenosti, alebo čo by si mi na toto vedel povedať? No, určite máš pravdu v tom, že ten jún, prelom jún, júl, hej, podľa toho, čo ako ktorý rok je, tak tam veľkú úlohu zohráva ten nerez. Že idú na hniezdia, takže sú agresívnejší, ak im drezíme to hniezdo, tak tiež aj potom nereze, však potrebujú sa nafutrovať tou potravou, takže prijímajú o mnoho viacej. Ale zase na druhú stránku si zoberme, že teraz tento august, tak tá voda je dosť prehriatá a zase ten metabolizmus mu o mnoho rýchlejšie trávi tú rybu, keď ju uloví. Čiže je hladný zasa beom pár hodín alebo dní, podľa toho, akú korist sa mu podarí uloviť. Čiže ja si myslím, že oni žerú rovnako, vieš. Len, no skrátka sú opatrnejší. Sú opatrnejší, pretože sú už troška prechytaní od polovičky júna. Tí, čo chodia vábiť intenzívne, vábia to všetko, má vplyv na to, že tí sumci si dávajú troška viacej pozoru. Áno, napríklad mne osobne sa stalo, neviem ako tebe, že mám kopec záberov, ktoré sú ako keby ten sumec si ohmatal tú rybku, kde má zavesený trojhák a proste tá kefa je otlačená na mieste, kde háky nie sú. A potom sa stáva, že aj krásny záber, že udicu ohýba, ale proste tá ryba to pustí. Čo na to vieš povedať? Máš s tým skúsenosť aj ty? Jasné. Toto sme odpozorovali už niekoľkokrát, posledných rokov.
že tie slnce sú tak prefíkané, že on príde k tej rybke alebo pod ňou alebo v blízkosti a bude stáť, pokiaľ sa bavíme o stojacej vode alebo pomaly tečúcej, hej, kde ten slnec má čas si tú rybku odpozorovať. Akože keď sa bavíme o takých riekach, kde je rýchlo prúdivá voda, tak on musí zaloviť. Áno. Tam sa to nemá čas na to špekulovať, lebo tá rybka utečie, hej, takže musí zaloviť. Ale ak to je stojatá voda alebo fakt pomaly tečúca, tak on má strašne veľa času ten slnec si tú rybku preskúmať, aby neurobil zbytočnú chybu. A čak sám vie, že skrátka to odpozoruješ už, keď u tej rybky je zdravé, hej, ona sa začne jašiť, dronička ti začne upnikať a vie, že niečo sa deje. A teda 90% ten záber nepríde, lebo ten slnec to odpúka a odíde, ale potom je 10%, tak sa ti začne tá rybka jašiť a v tom príde záber. A to je to proste, že ten slnec tam bol. Jasné. Čo robiť v prípade, alebo čo robiť, aby sme slnca zasekli? Lebo napríklad ja som mal nedávno na dvoch výpravách asi 8 záberov, ktoré boli nádherné, ohýbalo udicu a tá ryba to proste pustila. Tak som menil montáže a dával som iné háky, inak háky a nakoniec mi pomohlo to, že som vôbec nešponoval udicu, že som ju nechal úplne narovnanú a nechal som tomu slncovi priestor, aby mohol ťahať. Ako to riešiš ty? No ja teda zasa šponujem, hej. Ja šponujem asi tak, že to povie na maximum, že keď mi tú tráčku otrhne, tak nech vlastne ten ťah tej udice, ak sa vyrovná, aby ho ešte pritekla. Ale však nehovorím, môže mať aj to niečo do seba, že ten slnec necíti ťah a dôveryhodnejšie zoberie tú rybku. Mne sa skôr stáva, keď záber nepremení, tak nie tak, že mi rybu ostane, ale mi ju normálne mi strhne z tých hákov. Ja neviem teda, ako to dokážu urobiť, ale strhne ju. Pod tým tlakom ju strhne z tých hákov a vybavené. Takže ja mám skôr takýto problém. A čo preto urobiť, ja neviem. Neviem, oni už sú tak prefíkaní, že čo tam viacej urobíš, vieš? No. Neviem, možno, že celkovo montáže majú opozerané. Ja viem, že raz sme tu vyrábali s tebou montáž, ty používaš monofil a nie šnúru ako nadväzec, alebo ako to je? Áno, áno, v rámci kombinovaný je, že háky mám naviazané so šnúrou nadväzcovou, ale vlastne celý ten nadväzec potom je od hákov až po obratlík je z monofilu. Takže ten monofil je takový nenápadnejší a je lepšie, to spolupracuje, bo bude, páči sa mi to viacej, taký nenápadnejší je hlavne. Máš nejako urobenú štatistiku, že je viacej záberov na ten monofil alebo na šnúru, alebo skúšal si, keď si bol na ryby, že niekto mal šnúrový nadväzec, niekto mal z monofilu a že kto mal viacej záberov, alebo ako mu na to tie ryby reagovali? Štatisticky to nemám, pretože vlastne však ešte niekoľko rokov nazad tie monofily neboli nejako takto rozbehnuté, tak sme všetci používali šnúru, komplet nadväzec celý zo šnúry. A postupne sme vlastne tak z roka na rok sa dá povedať, prešli, že bum, používame monofil a čiže to sa nedá porovnať teraz, vieš. A nerobím to tak, že na jednej určite by som mal nadvádzať zo šnúry a na druhej z monofilu, aby som si to porovnal. Skrátka verím viacej tomu monofilu, takže nebudem takto strácať noci a experimentovať, ale som 100% presvedčený o tom, že ten monofil je lepší. No jasné. A čo sa týka hákov, tiež sa hovorí napríklad, že v júni v pohode trojháky, v júli, v auguste a v septembri, keď už sú tie ryby opatrné, že skôr jednoháky. Takže čo dávaš ty na koncu montáž? Ja to neriešim toto, či je jún, marec alebo august, november. Vieš, normálne, keď ten dá trojhák, na trojháky sa dá jedná podľa ryby, podľa montáže. Ja skorej riešim tú veľkosť tých háčkov, že aj či je chladná voda, alebo je teplá voda, tak ja dávam takové fakt, že sa snažím dávať dosť malé. Netreba tam zbytočne toho kovu rvať, vieš. On keď to zoberie dobre ten slnec a dostane to do tých kartáčov, alebo do kútika, tak úplne v pohode stačí aj malý jednohák, alebo malý trojháčik. Hlavne nech sú tie háky kvalitné, vieš, to je základ. Či už to je trojháčik, alebo jednohák, nech to je kvalitné, nech sa ti to nevykriví, nezatupí, neťa. A môže byť kľudne aj menší a o to nenápadnejšie to pre toho slnca tam je. Než tá éra tých trojhákov, jak zláň, to už je všetko za nami. Takéto ryby tu majú. Celku fešné. Vlúkaté, vyzerá to najčerná.
a iba pol hodinu bojovala. Iba? Iba. To je nádhera. Majestát jak svinia. Niekto sa bojí používať jednoháky s tým, že im nedôveruje, že má potom nepremenené zábery. Aké máš skúsenosti? Stáva sa ti často, že pri použití jednohákov nepremeníš záber, alebo sa ten sumec nechytí? Ani nie, ja by som povedal, že to je tak 50 na 50. Keď mám porovnané, akože čo som mal nepremenené zábery na jednoháka na druhý hák. Vieš, to, ja si myslím, že to je skôr proste o tom, ako on tú rifu trefí a s jakou... Tak by som to povedal, s jakým odhodlením, alebo ako ide po nej, vieš, s jakou dôverou. Akože keď tej rybe nedôveruje ten sumec, že sa mu tam niečo nezdá, tak tam môžeš mať hoci, čo on tú rybu zoberie opatrne, hej? Ale keď sa ti podarí ho presvedčiť tým nadvesom, alebo tým, jak tam tej hlášky umiestníš do tej rybky, že vlastne pôjde, nič sa ti nestane, zaútoč na ňu, tak tam není o čom, vieš, on keď zagresie na to poriadne zaútočí, tak či tam máš jednohák alebo trojhák, tak sa ti zavadí. No, pokiaľ to bude, ak hovoríš, že 8 záberov po sebe, nepremenených, tak tam môžeš vymýšľať, čo chceš, keď ten sumec to bere opatrne tú rybu, vieš. Áno. A ešte jedna otázka. Mohol by si nám teda povedať, ako umiestňuješ háky na takej mierne tečúcej vode, alebo prípadne stojatej vode, lebo väčšina ľudí chytá na stojakoch a na mierne tečúcich vodách? No, tak na tečúcej vode je to jasné. Ja... Či teče málo alebo rýchlo, tak dávam to klasicky, hej, do ústa a druhý hák ide do rybky. Podľa toho, jak je veľká, čo to je za druh rybky, tak podľa toho to umiestním do tela. A na stojáku, tak väčšinou za chrbát, že hlavne teda, keď chytáš hladinový lov, tak, jasne, tak za chrbát. Akože nič nepokazíš tým, keď aj na stojáku to napichneš v podstate tak, jak na tečúcej vode. Ono, ale to všetko záleží od toho, aký druh na stravovej ryby máš, to si musí každý trošku opozorovať tam a hlavne vedieť, ktorá ryba sa ako správa, vieš, ktorá sa tlačí vnútro, ktorá je tak viacej v plosti, ktorá sa ti bude tlačiť v hladine a toto, no to už je, máme rokmi odpozorované, vlastne keď sme si ryby napínali na trhačky, že ktorá sa ako správa a podľa toho vieš troška ako to napínať a hlavne ktorú rybu. Teraz dajme tomu, že napínaš rybu za papulu prvým hákom, to znamená ako do prúdiacej vody. Kam umiestníš ten druhý hák? Dávaš ho hore, alebo ho dávaš niekde dole na rytnú plutvu? To zase záleží od hĺbky, vieš, do akej hĺbky. Dajme teda príklad, že mám 5 metrov vody alebo 4 metre vody a rybku idem umiestním do 2 metrov. Tak v tom prípade ten druhý hák dávam na chrbát, hej, hore. Pretože predpokladám, že ten sumec pôjde zo spodu po tej rybke, tak nemusí tam zbytočne ten hák nejako registrovať. Áno. Vieš. No, ale zase na druhú stranu, keď si tam treba v plitkej vode, že to mám nejako v metri alebo tak, takže tam to je jedno, on proste zaútočí buď z boku, alebo nejako, fakt nejde nejako zo spodu po tej rybe, tak tam to dám zase dolu, ten druhý hák. Všetky otázky som vyčerpal, ktoré som mal na teba. Predpokladal som, že budeš zdieľať aj názory, ktoré mám ja, preto lebo proste to funguje všade rovnako. Ja dúfam, že aj ľuďom to pomôže, ako si majú poradiť s opatrnými sumcami. Dajmir, ďakujem ti za rozhovor, maj sa dobre. Nemaj za čo, dúfam, že som aspoň troška ti niečo objasnil, niečo niekomu pomohol, ale naozaj to je všetko len o tom chodiť v tej vode a odpozorovať si to. Presne, a to nás najviac... Jeden recept, proste, není jeden recept na každú vodu. To jasne. OK, dobre, maj sa dobre, ahoj, čau. Maj sa, čau. Tak takto je to, presne ako Damir povedal, treba chodiť v vode, treba to skúšať, mňa osobne to veľmi baví, keď je to veľká výzva, keď nemôžem chytiť rybu a pritom beru, čo treba urobiť, aby sme tie ryby teda dostali na ten háčik. No, dúfam, že sa vám bude dariť, že druhú polovicu leta a jeseň strávite s bohatými úlovkami, tak ja sa s vami na dnes zlúčim, majte sa dobre.
Túto reláciu vám priniesol váš veľký obchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO.